Školákom sa jarné prázdniny pomaly, ale isto končia. Tí, ktorí nemali postarané o program od rodičov, mohli sa zapojiť do aktivít, ktoré pripravilo mesto, respektíve jeho kompetentné oddelenia. V pondelok sme mali takú malú zumba party, spoločenské hry u nás v centre voľného času a dopoludne plné tanca. Bolo tam zhruba 15 detí, ktoré vlastne sa zúčastnili tejto aktivity a po obede boli stredoškoláčky, 5 ich bolo, boli cvičiť vo fitku. No v utorok sme pre malých chlapcov, ktorí navštevujú záujmový útvar predprípravku, ale aj iných záujemcov, pripravili v telocvični základnej školy od 10. hodiny ráno futbalový turnaj, kde vlastne mali možnosť si zmerať sily medzi sebou deti a v podstate bolo ich tam od 15 do 20. Som rada, že prišli ich povzbudiť aj rodičia, pokiaľ boli doma a každé jedno dieťa bolo odmenené sladkosťou, ktorú sme získali od sponzora Štedrého. No a v stredu sme opäť mali spoločenské hry, tanečné hry, zumbu a takisto akože cvičenie. Tiež okolo tých 10-15 detí navštívilo naše zariadenie. Vo štvrtok a v piatok pre nezáujem detí už centrum nič neorganizovalo. Vo štvrtok ale mestská knižnica po prvýkrát pripravila pre najmenších výtvarné doobedie. Záujem však bol minimálny. Prišli len 4 deti. No, chceli sme sem pozvať deti na tzv. Tvorivé dielne, aby si vyrobili nejakú záložku do knihy, po prípade Ex Libris, to je taká značka vlastnícka do knihy. Keďže prišli len také menšie vekovo, tak sme robili záložky do knihy a skladali pucle to tak pomimo trošku programu a luštili tam nejaké krížovky a nesprávne mená rozprávu doplňali. Takže vzhľadom na vekovú kategóriu detí, ktoré prišli, tak sme trošku program prispôsobili. V budúcnosti oddelenie kultúry, mládeže a športu, pod ktoré knižnica patrí, nevylučuje, že by pri väčšom záujme zabezpečilo aj odbornú lektorku do týchto tvorivých dielní. Prišiel som si spraviť záložku. A o čom bude tá záložka? Čo tam kreslíš? Zvieratka. Čo si to nakreslil? Monsterov troch. A čo to je Monsterov? To je značka. A pre tých, ktorí nezaregistrovali, pripomíname, že knižnica už od januára funguje v normálnom režime vo vynovených priestoroch kultúrneho domu denne okrem štvrtku od 8.00 do 16.30.